Nazdar všetci. Moje meno je Mateo. Dneska si ukážeme niekoľko fotografií, ktoré boli vytvorené tesne predtým, ako sa stalo niečo tragické. Poďme na to. Prvá fotka je z letu MH17. Gary Slock a jeho matka sa odfotili niekoľko minút pred štartom odsúdeného letu MH17, ktorý mieril z Amsterdamu. Lietadlo spoločnosti Malaysian Airlines údajne zostrelili nad Ukrajinou v júli 2014. Je to tesne predtým, ako lietadlo spadlo. Robiť hokusy pokusy so zbraňou sa nevypláca a doplatil na to aj tento 21-ročný Mexičan menom Oscar Otero Agual. V júli 2014 chcel kamarátov na Facebooku ohúriť fotkou s pištoľou pri hlave. Prišiel pri tom o život. Táto fotka je vytvorená tesne pred jeho smrťou. Treťou fotografiou Karen Hernandezová, 13-ročná dievčina, si chcela urobiť samozrejme ako inak skvelú selfie na brehu rieky. Zažila pri tom rovnováhu, spela do vody a utopila sa. Ďalší extrémne zlý nápad dostal v marci roku 2014 21-ročný Španiel, ktorý sa pokúšal otvoriť s prichádzajúcim vlakom v pozadí. Vyliezol preto na stožiar elektrického vedenia a schytal plný zásah prúdom. Bol na mieste mŕtvy. Ako som na začiatku videa spomínal, určite veľa z vás chce zaspôsobiť na internete svojou extrémne zaujímavou fotkou. A aj táto 17-ročná Ruska Ksenia Ignatejeva chcela zapôsobiť na svojich kamarátov fotkou v nebezpečnej póze niekoľko desiatok metrov nad zemou. Stratila však rovnováhu a ešte pred pádom ju smrteľne zasiehol elektrický prúd z kábla, o ktorý sa zachytila. Bola na mieste mŕtva. Ešte hlúpejší nápad, ako vyliesť na veľký stožiar, budovu alebo podobne, je si robiť selfie za jazdy. V apríli 2014 si Američanka Courtney Sanford zväčšňovala reakcia svojej tváre pri počúvaní piesne Happy od Pharrella Williamsa počas jazdy v Severnej Karolíne. Zápätí narazila do kamióna a nehoda sa jej stala osudná. A poslednou tragickou nehodou pri robení selfie sa stala tomuto mladému mužovi menom Jediel, ktorý je slávny portorikánsky hudobník a v maji roku 2014 v New Yorku zomrel pri smrteľnej autonehode. Povedzme si niečo o fotografii. Fotografia môže zachytávať smutné aj desivé veci. Ľudia, nebuďte hlúpi. A keď chcete si robiť selfiečka, tak na menej nebezpečných miestach, za menej nebezpečných situácií, robte si ich doma, pred zrkadlom, vonku, v lese, v prírode, nie na koľajniciach, na vyvýšených budovách a podobných hlúpostiach. Iba vy zodpovedáte za svoj život. A to, že chcete mať perfektnú selfie na internete, na Instagrame, na Facebooku, to neznamená, že keď vyleziete na Empire State Building, kde budete mať milióny lajkov, urobíte sa iba totálneho idiota, predpokladám, že ste sa dostali na koniec videa. Dneska som vám len chcel demonstrovať to, ako je nebezpečné vytvárať si selfie za účelom získania views. Buďte prirodzení v prirodzených prostrediach, nie na hlúpych miestach. Ak ste si užili video, dajte samozrejme like, odber, čau.